Krásne nedeľné zasnežené ráno alebo do obede alebo po obede. Verím, že ak vám signál nezrušil ten sneh, tak sa viete zapojiť a viete ma opäť počúvať takto v nedeľu. A keďže sa vlastne nikam nedostanete, tak vám neostáva nič iné, len ma počúvať. Takže yes, good to mean again. Každopádne ďakujem, že ste si to opäť pustili. Ďakujem vám aj za vašu priazeň pred minulé diely, pretože vidím, že sa to aj rozbieha, či už na YouTube, na iTunes alebo na SoundCloude. Musím povedať, že z mojich štatistík ja som veľmi šťastná, že väčšina ľudí to počúva cez mobil, pretože to je pointa podcastu. To, že si to môžete so sebou zobrať do MHD, že ma máte v mobile, stiahnete si to a aj keď ste offline, ma môžete počúvať v gyme, pri behaní, pri upratovaní, proste vonku, cestujete vlakom, no matter where you are. A samozrejme som vďačná aj za YouTube, že to počúvate a ja halo, že to počúvate na YouTube, kde vlastne není obraz, čiže vlastne YouTube není môj primárny channel. Ale som happy, takže verím, že časom pridám aj videá. Včera som tu mala úžasnú Andy, verím, že sa o 2 týždne budete na ňu tešiť. A vlastne tiež sme sa bavili o tej práci, o tej motivácii, o tej kreativite a o tom, že čo ma vlastne poháňa dopredu niečo robiť vôbec. A o tom chcem práve dneska hovoriť v takej krátkosti, že kde vlastne naberám tú motiváciu, tú inšpiráciu, ako to, že niektorí ľudia tvoria viac, niektorí menej, ako to, že tvoríme rôzne kontenty a čo je ten kľúč na to, aby sa to aj ostatným ľuďom páčilo, tak to si povieme hneď, ako odhrávam ten sneh. Takže je dokázané, že ľudia majú viac pleasure a takého toho uspokojenia po nejakých experiences, to znamená, že po nejakých zážitkoch, ako po nejakých veciach. OK, jasné, môžeš si kúpiť tú Gucci kabelku, môžeš si kúpiť auto, budeš sa z neho mega tešiť, ale všimni si, že ten tvoj záujem postupom času klesa. Či je to týždeň, dva, proste yes, mám nové auto, je to super, ale čo teraz? Jasné, niektorí ľudia ti povedia, ale však proste zážitky, to sa stane, nebudem mať z toho nič, maximálne nejaké fotky, alebo teda moje memories. A keď si niečo kúpim, tak aspoň je to, hej, že si to môžem chytiť, že tuto si postavím, teda, neviem, ten drahý mikrofón a jaký je krásny. Ale opäť, čo potom? Neuroscience je mega magical svet, musím povedať, a je halus, že my vlastne nemôžeme byť ani uspokojení. Akokoľvek. My proste nie sme tvory, ktoré sa dajú nejako uspokojiť. A teraz nehovorím o tom, že máš orgazmus a si dan a je to úžasné a ideš si zábaliť. Ale celkom, že sme bytosti, ktoré sa neuspokoja len tak s niečím. Sme jednoducho bytosti, ktoré musia neustále niečo hľadať. Ktoré musia hľadať otázky, odpovede, proste niekam sa posúvať. Pretože keď si všimnete, že zrazu dosiahnete nejaký cieľ, či už je to v nejakej športovej súťaži, či už je to v nejakej práci, či už dokončíte nejaký projekt, urobíte nejakú skúšku, na ktorú ste sa mega učili, urobíte dokonca štátnice, že ja som to mala po štátnice, že ja som paradoxne tie najväčšie depresie, alebo je to depresie u mňa, ale urobila som štátnice a na druhý deň som sa zobudila, že OK, tak idem si robiť kávu a Čiže my neustále podvedome potrebujeme sami v sebe vytvárať nejaké impulzy a hľadať nejaké možnosti a opportunities pre nás, ako sa posúvať, ako sa učiť, ako sa možno inšpirovať od ostatných. Čo je prvá výhra pre nás, pre mňa, pre vás, že si uvedomíme, že musíme vykonávať tento search, toto hľadanie. Že musíme si sadnúť, musíme si byť vedomí toho, že áno, OK, idem hľadať nové možnosti. Tým, že je to nekonečný proces, tak my si neustále budeme vytvárať tieto motivácie v hlave a budeme hľadať možno to šťastie, pretože to šťastie sa nedá nájsť. To šťastie nikdy nenájdeme, pretože to šťastie je to, že my hľadáme tie možnosti a keď ich vidíme, tak vtedy sa nás zmocní také, oh yes, I can do that, áno, budem atlét, hej, budem mega podcaster, ktorý bude zarábať strašné milióny od sponzorov a to ide. Čiže áno, choďte von, študujte veci, proste do it. Nie je to samozrejme ľahké, každá effort, keď na niečom pracujete, je proste náročná, častokrát do toho musíte investovať viacej času, viacej energie, častokrát sa to nevráti, nie že v prvých mesiacoch, ale v prvých rokoch, ale proste do it. Začnite. Ja sama si myslím, že človek je tvor v prvom rade a tvor by mal tvoriť.
Hej, to není taká náhoda, že tvor tvoriť, že proste sa to podobá. Agáta Sturzerová alias Ago už by ma tu ako gramanáci zdisovala. Každopádne, nielen ten, ktorý už tvorí, je content creator, že niekto má kreativitu len preto, že už tvorí. Možno práve vy, ktorí netvoríte, ale chceli by ste, ste ďaleko kreatívnejší ako niekto, ktorý už je tam vonku a robí to. Dôležité je len začať. To znamená, pre mňa je každý človek, ja to volám nie proste content creator, ale umelec. Proste každý tvorí niečo a kto tvorí, je proste umelec. Každého dielo je nejaké iné. Moje dielo je tento podcast. Napríklad Boženka alias Štefi má svoju agentúru, Hide the Travel a proste to je jej dielo. Lucia Min, brutal silná baba, má svoj channel, buduje silu, propaguje silu, to je jej dielo. To znamená, všetci títo ľudia niečo vytvárajú, majú inšpiráciu to robiť a sú to momenty a proste zážitky, ktoré chcú ostatným vysvetliť, teda vám. Či už je to formou podcastu, či už je to formou videí, či už je to formou tréningov. Veľmi dôležité je, že máte vzťah s tým, čo robíte, lebo pokiaľ robíte niečo, že musíte, že a ja už som sa dostávala do toho stavu, že ty vole, musím nahrať novú časť a blablabla a nemáte takú tú prirodzenú connection s tým, že okej, toto dielo je preto, lebo som ho chcela urobiť, tak to ľudia vycítia, verte mi. Či je to post na Instagrame, ktorý napíšete do srdca, alebo len preto, lebo tam kombinujete nejaké hashtagy a toto by mohlo zapôsobiť a toto bude mať väčší reach a blablabla. To znamená, mať ten relationship s vašou prácou je to najzákladnejšie. Také moje iba rýchle tipy, kde som si uvedomila, že sa moja kreativita a taký ten umelec vo mne prejavil a verím, že sa môže prejaviť v každom z vás, je, že som začala chodiť medzi ľudí, ktorí sú lepší, múdrejší a kreatívnejší ako ja. Hej, tu už musíte odhodiť svoje ego, to, že sa tam budete cítiť možno blbo, alebo si budete pripadať, že ste nejaký horší, nedostatočný, hej, ja nič neviem, blablabla. Nie. Choďte tam, absolútne netušíte, ako moc sa viete naučiť, ako moc viete opozerať nejaké habits, nasať nejaké informácie, nejaký štýl, motiváciu od tých ľudí, či je to teraz biznis a pohybujete sa v nejakom startup svete, či sú to nejaké konferencie zdravej stravy, či sú to nejaké semináre, tréningové, whatever, proste do it. Nehovorím, že v Česku na Slovensku nie sú kvalitné, kľudne sa pozerajte aj po zahraničí, ale proste do it. Druhá vec je, že kedy som ja proste zmenila a začala robiť nejaké veci, bolo keď som prišla zo zahraničia alebo som niekde cestovala. Ja keď som sa vrátila z New Yorku po mesiaci, to bol asi môj najkreatívnejší mesiac dva, čo som zažila potom na Slovensku. Samozrejme, že človek má tendenciu sa vrátiť do tých svojich zabehnutých kolejí, takisto sa to stalo aj mne. Hej, prišla som z New Yorku, bola som wow, založím si blog. Aj som si ho založila, len už druhá otázka je, že som tam písala raz za mesiac. Čiže tá pravidelnosť tam nebola, čo je vlastne jeden z hlavných komponentov úspešného tvorenia kontentu, ale proste ako som sa prechádzala po tých uliciach, ako tam ľudia tvorili na ulici, ako som prechádzala Wall Street, ako všade boli kreatívne kaviarne, v tých kreatívnych kaviarniach boli freelancery. Bola som v Hubhube, v coworkingu v New Yorku, kde proste som sa bavila s ľuďmi, ktorí sú mladší ako ja a rozbiehajú dve rôzne firmy a proste všetko toto na mňa vplývalo v tom pozitívnom slova zmysle, že wow, Martina, you can do this, you can do this a je len na mne, že to nerobím. Či je to moja lenivosť, či je to moja pohodlnosť, či je to môj strach zo zmien a že zlyhám. Áno, tak to má väčšina ľudí. Ale treba si uvedomiť, že ten pocit, keď niečo vytvoríte a vnesiete takú pridanú hodnotu nielen do vášho sveta, ale ostatným ľuďom je brutálny nabíjak energie. Myslím si, že tí, ktorí ranujú svoj biznis, tí, ktorí tvoria, mi dajú za pravdu, že to tak je, že to nerobíme kvôli tomu, aby sme teraz mali nejaký fame, aby sme boli slávni alebo niečo. Ja to robím, pretože milujem odovzdávať informácie, zábavu a proste takou kreatívnou formou sa spájať s ľuďmi a možno im predstaviť nové osoby a tak ďalej. Čiže ja verím, že každý je kreatívny, každý má nejakú svoju personality, takže verím tomu, že každý jeden v sebe má kreativitu, len ju každý inak používa a každý sa na ňu inak sústreduje, ale verím, že pokiaľ si dáte cez víkend napríklad jednu hodinku, kľudne si to dajte do kalendára, že creative hour a skúsite si len tak sadnúť a neskrolovať chvíľku ten mobil, kľudne si zoberte papier, pero, niečo si nakreslite alebo si plánujte svoj nový web alebo si napíšte názvy článkov, ktoré chcete písať na tom svojom blogu a do it.
Proste majte jedenkrát do týždňa minimálne hodinku kreativity a uvidíte, ako moc sa uvoľníte, ako veľmi vám pomôže ukludniť vašu myseľ a naopak možno zistíte, že kurník, ja som vlastne tiež kreatívny and I can do that. Takže len to proste urobte. No a k tejto motivácii a kreativite pridám ešte takýto krátky špeciálik, pretože som veľmi flexibilná a veľmi up to date a akurát mi dneska písala Lenka Motičková, akurát to tu pozerám, že či by som mohla zhrnúť nastavenie IF ako intermittent fastingu s ohľadom na tréningy, pretože začala fastovať, celkom jej to vyhovuje, za čo sa veľmi teším. Písala som o tom veľa blogov, ale možno nie práve to sústredenie sa na tréningy, takže treba povedať, že pri tom fastingu paradoxne, keď do obeda nejem, tak som najviac kreatívna. Že tam naozaj ja mám tak sharp mind, kde pijem iba minerálku, kolu zero a pijem kávu, vybavujem maily, píšem články a robím naozaj tú kreatívnu robotu, ktorú potom už keď sa najem a som trošku unavená, už sa mi nechce, nerobí. To znamená, že áno, aj fasting je spojený s kreativitou a takou sharp mind. No a čo sa týka tréningov, tak to je naozaj veľmi subjektívne, pretože každý to má inak. Ja som vždy bola v pohode s tým, že menej jem pred tréningom, alebo vôbec. Ja som si to odskúšala na sebe, že keď som sa veľa najedla, aj raňajky napríklad, išla som o hodinu a pol alebo dve cvičiť, tak to nebolo good. A zase som si vyskúšala ísť aj na lačno a zistila som, že wow, že odcvičím to v pohode, že mám energiu, mám silu, nemusím nič riešiť, môj žalúdok nevybíja energiu na to, aby spracoval nejakú potravu, takže som energiu mala na cvičenie. Ale zase hovorím, že každý je iný. To znamená, môj bežný tréningový deň vyzeral, ráno som vstala o 6, buď som išla cvičiť, že o 7, 8, to bolo pre mňa the best. Otrénovala som si, musím povedať, že nedávala som si, že pol hodinu alebo hodinu proteín po tréningu, lebo mi one atrofujú, bože, hlava a stratím všetky svaly. To asi nie, ale obedovala som nejaké 11, 12 a potom som mala ďalšie nejaké dve jedla. Samozrejme, nevždy sa dá ísť cvičiť ráno, takže je otázka, že nebudeš logicky fastovať do 6. večer, keď máš čas na tréning len po práci, ale opäť, pokiaľ máš čas trénovať len po obede alebo večer, tak fastuješ normálne, ako ti vyhovuje, či do 11, do 12, do 1, potom si daj napríklad také ľahšie jedlo alebo nejaký menší obed, to znamená nejaké meso, šalát, something. Ja som to robila tak, že prvé jedlo som mala kapučino so proteínovou tyčinkou a banánom alebo niečo také malé. A to ma uspokojilo do nejakej 5, kedy som išla na tréning. Nebola som ani prejedená, ale mala som proste už tú energy. A keď som prišla večer domov, tak som si dala dve veľké jedla, ktoré mi sedeli do môjho príjmu, takže easy as that. Musím však povedať jednu takú vec, že vždy, keď som mala napríklad PMS alebo bola menštruácia, tak sa automaticky cítim slabá. Čiže tam ten fasting vynechávam, pretože to nie je ani o tom, že som ráno hladná, ale vyslovene moje telo je weak a nepotrebujem ho stresovať ešte tým, že proste nejem, pretože je to určitý typ stresu, takže v tomto období ten fasting nejako nehrotím, takže to ani ženám neodporúčam. Samozrejme zase opäť každému to vyhovuje inak, ale verím, že sa dá trénovať ako beast aj počas fastovania. Pre mňa je to proste úplne kúzelné, že dokážem podať výkon bez toho, aby som sa najedla, prejedla, aby som si musela dať ovsenú kašu s kilom ovocia, pretože potrebujem energiu a sacharidy na to. God, nie, ja som stroj. Moje telo dokáže odtrénovať kvalitne aj bez toho. A ok, samozrejme, potom sa kvalitne najem. Všetky makronutrienty, tuky, bielkoviny, sacharidy come into me, ale proste viem, že moje telo je strong enough a je zvyknuté na taký režim, aký je a proste nezblázni sa, ak sa niekedy nenajem. Pre mňa pocit hladu sa stal niečím príjemným. Samozrejme, ne takého hladu, hej, že už kokos zuby dám do stola a ťahám po celej kancelárii, ale takého toho príjemného hladu, ktorý keď sa napieš, tak odoznie, hej, takže zase treba počúvať svoje telo a každému ako vyhovuje, je to veľmi subjektívne. Každopádne ja IF milujem a myslím si, že to bude súčasť môjho života, asi do konca života, takže verím, že aj fasting vám pomôže k tej kreativite a k robení toho, čo máte radi. A rada ani žiadna nie je, proste začnite to robiť. Krásne ďakujem.